Právne vady u nehnuteľností. Na čo si dať pozor? Vzhľadom k situácii na trhu s nehnuteľnosťami a k úrovni cien nehnuteľností sa v dnešnej dobe ľudia v Českej republike a aj na Slovensku stále viac obracajú k nájomnému bývaniu. Pokiaľ to ale naša finančná situácia a zdroje dovolia a kúpu vlastnej nehnuteľnosti si môžeme aj napriek aktuálnej situácii pohodlne dovoliť, je potrebné si odsledovať niekoľko vecí. Najbežnejšie sa medzi komplikácie s kúpou nehnuteľnosti zaraďujú právne vady nehnuteľnosti, o ktorých hovoríme bližšie ďalej. Skôr, ako si povieme, ako sa právnym vadám vyvarovať, objasníme si, čo pod týmto pojmom vôbec chápať. Čo sú právne vady? Právna vada je nedostatok spojený s právnym postavením nehnuteľnosti. Môže ísť o problémy s vlastníctvom, zástavné právo, dlhy, obmedzenie vo využívaní alebo iné právne záležitosti. Tieto vady môžu byť skryté a nie sú vždy zrejmé na prvý pohľad. Ďalej priblížime príklady právnych vád nehnuteľností. Nejasné vlastníctvo. Nájdete v katastre nehnuteľností. Táto vada sa týka nejasnosti ohľadom toho, kto je skutočným vlastníkom nehnuteľnosti. Môže sa stať, že nehnuteľnosť bola predaná viacerým osobám súčasne, alebo že predošlý predaj nebol riadne zaznamenaný v katastre nehnuteľností. Treba si dať pozor aj na to, či kupujeme naozaj celú nehnuteľnosť a nie len podiel na nej, teda len jej časť. Pozornosť by sme mali venovať aj tomu, či súčasne ako zvažujeme kúpu nehnuteľnosti, neprebieha nejaké riadenie, ktoré by nám to mohlo skomplikovať alebo v tom rovno aj zabrániť. Zástavné právo nájdete tiež v katastre nehnuteľnosti. Pokiaľ je na nehnuteľnosti zástava, napríklad kvôli hypotéke, môže to komplikovať jej predaj, respektíve nákup. Ako nový vlastník by sme mohli byť povinní splácať dlh, pokiaľ by sme neboli riadne informovaní o existencii zástavy pred nákupom. Obmedzenie vo využívaní. Niektoré nehnuteľnosti môžu mať obmedzenie vo využívaní, napríklad kvôli pamiatkovej ochrane. To môže obmedziť naše možnosti rekonštrukcie alebo ďalšieho využitia nehnuteľnosti. Neplatné, chýbajúce povolenie alebo kolaudácia pre iný účel. Pokiaľ bola nehnuteľnosť postavená alebo zrekonštruovaná bez riadneho stavebného povolenia, môže nám to spôsobiť problémy s jej ďalším predajom alebo užívaním a tiež s vysporiadaním hypotéky v banke. Dlhy spojené s nehnuteľnosťou. Pokiaľ sú s nehnuteľnosťou spojené nezaplatené služby, dane alebo iné dlhy, môže to spôsobiť komplikáciu pre nás ako nového vlastníka. Môže sa stať, že by sme boli povinní tieto dlhy splácať. Vecné bremená nájdete tiež v katastre nehnuteľností. Vecné bremená môžu byť rôzneho charakteru, ako sú napríklad právo prechodu alebo právo k vedeniu inžinierskych sietí, môžu, ale nemusia výrazne obmedzovať vlastníka v plnom využívaní nehnuteľnosti. Naopak, vecné bremeno dožitia môže výrazným spôsobom obmedziť užívanie nehnuteľnosti. Predkupné práva. Pokiaľ existuje predkupné právo v prospech tretej osoby, môže to obmedziť možnosť predaja nehnuteľnosti inej osobe, teda nám, pokiaľ tretia osoba neodmietne svoje predkupné právo uplatniť. Predkupné práva na danú nehnuteľnosť sa môžu, ale nemusia zobrazovať v katastre nehnuteľností. Exekúcia na nehnuteľnosti. Pokiaľ je na nehnuteľnosti exekúcia, môže to znamenať, že nehnuteľnosť bude potenciálne predaná k uspokojeniu dlhu voči veriteľovi. U exekúcie je potrebné, aby sme boli obzvlášť opatrní, pretože exekútor môže 3 roky spätne tento prevod zrušiť. Je dôležité si uvedomiť, že zatiaľ, čo technické vady môžu byť často viditeľné a identifikovateľné počas prehliadky nehnuteľnosti, právne vady si môžu vyžadovať dôkladnejšie právne preverenie a vrátanie konzultácie s odborníkom. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři.
Ako sa teda pred týmito vadami chrániť? Pri nákupe nehnuteľností je nevyhnutné, aby sme boli obozretní a dôkladne si preverili všetky aspekty spojené s právnym stavom nehnuteľnosti. Tu je niekoľko krokov, ktoré by mal podľa nás každý kupujúci podniknúť, aby sa čo najlepšie pred právnymi vadami ochránil. Dôkladná kontrola katastru nehnuteľností. Kataster nehnuteľností je verejný register, kde sa dajú zistiť informácie o vlastníctve, zástavných právach a ďalších právnych väzbách na nehnuteľnosť. Je dôležité, aby sme si preverili, či je predávajúci skutočným vlastníkom a či na nehnuteľnosť nie sú viazané žiadne práva tretích osôb. Ideálne je doplniť tieto informácie aj z listu vlastníctva, čo je už ale za administratívny poplatok. Konzultácia s právnikom, špecializujúcim sa na nehnuteľnosti. Aj keď môže byť tento krok nákladový, môže nám ušetriť mnoho problémov v budúcnosti. Právnik nám môže pomôcť identifikovať potenciálne právne vady a doporučiť kroky k ich riešeniu. Pokiaľ požiadame o pomoc právnika špecializujúceho sa na právo nehnuteľností, dávame na svoju stranu vyššie šance bezproblémovej kúpy nehnuteľnosti. Daná osoba by mala samozrejme prejavovať primeranú expertízu v oblasti a ideálne by sme si s ňou mali rozumieť aj na ľudskej úrovni. Použitie zmluvných klauzúl. V kupnej zmluve je možné zahrnúť doložky, ktoré nás ako kupujúceho chránia v prípade objavenia právnych vád. Napríklad klauzula o tom, že predávajúci ručí za to, že nehnuteľnosť je bez právnych vád. Takáto klauzula nám v prípade akýchkoľvek komplikácií umožní sa na ňu obrátiť a ohradiť sa voči vzniknutej situácii. Osobné preverenie nehnuteľnosti. Návšteva miesta a konzultácie s miestnymi orgánmi alebo susedmi môžu odhaliť informácie, ktoré nie sú zrejmé z verejných registrov. Napríklad informácie o plánovaných stavebných projektoch v okolí. Je dobré nadviazať kontakt s ľuďmi z okolia, kde kúpu nehnuteľnosti plánujeme. S osobným a s ľudským prístupom je oveľa viac pravdepodobné, že odhalíme prípadné právne vady nami žiadanej nehnuteľnosti, ktoré v katastri nehnuteľnosti nenájdeme. Overenie existencie a oboznámenie sa so znením nájomných zmluv. Pokiaľ nehnuteľnosť plánujeme prenajímať, je dôležité, aby sme si overili, či existujú platné nájomné zmluvy, ktoré by mohli naše práva ako nového vlastníka ovplyvniť. Tieto prekážky by v konečnom dôsledku tak mohli obmedziť naše plány nehnuteľnosť v budúcnosti prenajímať, ale samozrejme aj v situácii, pokiaľ by sme chceli nehnuteľnosť pre vlastné využitie. Obzvlášť náročné sú prípady s nájmom na dobu neurčitú. Získanie informácií o histórii nehnuteľnosti. Zistenie histórie nehnuteľnosti môže odhaliť potenciálne problémy, ako sú predošlé spory o vlastníctve alebo nevyriešené dlhy spojené s nehnuteľnosťou. Keď nehnuteľnosť kupujeme, mali by sme sa prirodzene zaujímať a informovať sa o jej kompletnej histórii. Hlavne vrátane všetkých modifikácií, ktorými si prešla a aby jej súčasťou neboli nepovolené stavebné úpravy, ktoré by mohli skomplikovať proces nákupu. Nákup nehnuteľnosti je jedným z najväčších životných rozhodnutí a preto je nevyhnutné pristupovať k nemu s maximálnou opatrnosťou a informovanosťou. Ako sme si v článku ukázali, právne vady môžu predstavovať závažné komplikácie, ktoré môžu ovplyvniť nielen naše práva ako vlastníka, ale aj finančné a právne aspekty celej transakcie. Postupy pri preverovaní sa líšia a závisia vždy od konkrétneho typu nehnuteľnosti. Konzultácia s odborníkom je žiadúca. Či už to je právnik špecializujúci sa na nehnuteľnosť alebo notár, predtým, než sa rozhodneme pre nákup. Dôkladné preverenie nehnuteľnosti a jej právneho postavenia pri jej kúpe nám totiž môže ušetriť mnoho starostí a nákladov v budúcnosti. Nakoniec definície. Právne vady sa týkajú právneho postavenia nehnuteľnosti.
môžu zahŕňať problémy s vlastníctvom, zástavnými právami, dlhy alebo inými právnymi záležitosťami. Tieto vady môžu ovplyvniť schopnosť vlastníka nehnuteľnosť predať, prenajať alebo inak využívať nehnuteľnosť. Technické vady sú viditeľné alebo skryté nedostatky nehnuteľnosti, ktoré ovplyvňujú jej fyzický stav, napríklad praskliny v stenách, problémy s elektrikou alebo vodou a podobne. Na rozdiel od právnych vád, technické vady sa týkajú samotnej stavby alebo pozemku. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz.